Dámy a páni, takže máme tu Írsko deň. Dneska je dneska asi tak deň 15 plus minus cca. Momentálne sme vyhondili asi 437 € a ideme spraviť takzvané, že operácia Furik a operácia Office. A momentálne robíme tú časť s operáciou Furik. Takže, Aďo, čo je operácia Furik? Operácia Furik je, ako môžete vidieť, to je náš dopravný prostriedok. Takže operácia Furik je operácia Office, lebo toto sú vlastne stoly do ofisu. A hej, tak ideme na to. Operácia Furik znamená preniesť tieto 3 veľké dosky do operácie Officeu. Operácia Office bude veľké vyjadzovanie, no a preto to, aby sme to úplne dokončili, musíme Poďme tento 3 Furik. hodiny, poďme 3 Poďme hodiny. do piče. Presne tak. S nabudúcim feedom sa vám radi prihlasíme. Dovidenia.